Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Veďme sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor, začínam novú kapitolu Polia. V tejto lekcii mám vytvoriť funkcie pripoj na koniec, pripoj na začiatok, vymaž prvý prvok z pola, vymaž posledný prvok pola. Tak, vidíme, že tá funkcia pripoj nakoniec má dva parametre, takže označím si ich P1 a P2. Už sme používali v svojich lekciách metódu push. No tak skúsime, čo by sa stalo, keby som ju použil tu. Return pole P1 push P2. Vyskúšame to a mám úplne všetko zlé. To sa nie je čomu čudovať, ale možno, že ste očakávali, že aspoň tá prvá funkcia bude správne. A všimnite si tú navratovú hodnotu 3. Keď použijeme metódu push, tak navratovou hodnotou je dĺžka nového pola, čo je naozaj 3. Ale my nechceme dĺžku nového pola, my chceme to nové pole. Tak musíme to rozdeliť. To return dáme preč a až teraz vrátime to nové pole. No nové pole, zmenené pole. Pole P1. Prečo tá metóda push mení pôvodné pole. Vyskúšame to a už je to v poriadku. Ale máme tu ešte jeden príklad na tú metódu pripoj na koniec. Keď k polu pripájame prázdne pole a máme dostať pole, ktoré obsahuje dva prvky. A my sme dostali Donald, Kim a tretím prvkom je prázdne pole. Takto funguje metóda push. Takže tá metóda push nám nepomôže, musíme to zmeniť. Na spájanie polí sa používa metóda concat. Táto metóda nám vytvára nové pole, do ktorého dá všetky prvky z pola P1 a všetky prvky z pola P2. A nesmieme zabudnúť na return. A teraz je správne aj prvý príklad, aj tento. Všetky príklady, kde sa používa tá funkcia prípoj. Vidíme, že tá metóda concat sa vyspojedala aj s tým prázdnym polom. Nepridala jednoducho žiadny prvok nakoniec. Prvú metódu máme. Teraz chceme pripojiť ten prvok na začiatok. Máme Donalda, Kima a Borisa. A Borisa dáme na začiatok toho pola. Opäť teda máme dva parametre, P1 a P2. A ideme vrátiť to, čo dostaneme, keď na pole P1 použijeme metódu onShift. Vidíme, že podobne ako metóda push, aj táto metóda nám vracia dĺžku novovzniknutého pola. Takže skúsime to rozdeliť na dve časti. Najskôr tú metódu použijeme a až potom vrátime to zmenené pole P1.
vidíme, že prepend nefungovalo ani tu, ani tu. A teraz to funguje na obidvoch miestach. Takže už nám zostáva iba vymazať prvý prvok a vymazať posledný. Takže vymazať prvý prvok. Táto metóda by mala prijímať jeden parameter, neviem prečo. Je v tomto príklade aj prázdny reťazec. Tu by malo stačiť jeden parameter. No a skúsime to ako vždy. Najskôr priamo cez return. Takže p a prvý prvok sa maže pomocou metódy shift. Pozrieme sa, čo sa stane. Vidíme, že tá metóda nám vracia prvý prvok Donald a tu nám vrátila prázdne pole. Takže metódy push a unshift nám vracajú dĺžku do zmeneného pola a metóda shift nám vracia ten prvok, ktorý chceme odstrániť. Takže musíme to opäť rozdeliť do dvoch riadkov. Najskôr odstraníme ten prvý prvok a až potom to pole vrátime. Je to v poriadku a už nám zostáva iba vymazať posledný prvok. Tu nám tiež stačí jeden parameter. Skúsime to ako v predchádzajúcich príkladoch. Takže metóda p a pop. Pop maže posledný prvok. Vidíme, že tá metóda pop síce zmaže ten prvok z toho pola, ale vracia nám ten zmazaný prvok kým a tu prázdne pole. Takže jasné, čo musíme urobiť. Najskôr ten posledný prvok z pola odstránime a až potom vrátime to upravené pole. Všetko v poriadku. Dúfam, že sa vám táto lekcia, táto čertovská lekcia páčila a že si poviete vakata. Pochopil som to.